Ako sa cíti? Stiesne. Ale pekne. Vyskúšaj. Tam sú aj bačky. No, môžeš sa otočiť. Poď mi pomôcť s výberom. Den, na ktorý som sa tak tešila celý život. Ale popravde, aj keď som sa v tento deň cítila ako princezna a v blond brunet salóne sa o mňa postarali naozaj kráľovsky, tak som to riešila veľmi prakticky a bola som nervózna, že vlastne sa v tých šatách nebudem vedieť hýbať a chcela som iba obyčajnú svadbu v záhrade. Tieto šaty, ako vidíš, tak mi boli veľmi príjemné a mal som tam sexy chrbát, ale je to preto, pretože nešli zapnúť. Spredu tiež vyzerali krásne, ale tá výšivka bola taká nie na môj vek, povedzme. Bol to skvelý deň. A ty mi môžeš povedať, ktoré šaty sa ti na mne najviac páčili, aj keď už som si jedny vybrala. Tu napríklad to bolo veľmi pohodlné a veľmi dobre držali, takže odporúčam mať ramienka, ktoré ti sedia. Mne sedeli, ale znova stiesnili mi tak chrbát, že no veď, vidíš sama. A pre mňa bolo dôležité cítiť sa dobre a môcť sa v tom hýbať akokoľvek. Hlavne v záhrade. Tu som si šaty, ktoré si videla prvýkrát, vyskúšala znova, aby ich domy videla. A v tých som sa cítila najviac tak kráľovsky a myslím, že sedeli na môj pekný, sexy dekolt. Dovolím si povedať. A áno, samozrejme, oni mali ešte niekoľko verzií. Volala som to niečo a la rúža, kde si dáš vlastne takto opačné volániky, na ktoré som sa veľmi tešila, ale svadba je veľmi krátka záležitosť, takže som si nestihla vymeniť outfit ani na fotenie. A závoj bol perličkový. A tu už vlastne vidíš, ako som si to znova užívala. A toto boli šaty od Blond Brunet a v ten deň som si vyskúšala vlastne pár šiat v tomto salóne a potom som si vyskúšala šaty ešte v jednom bratislavskom salóne, kde som sa cítila ako vila, boli ľahké, dalo sa v nich lepšie hýbať. Tieto sadli môjmu dekoltu, ale stále to nebolo takéto ono. A tu vidíš aj moju maminku a kamarátky, ktoré so mnou verne šli na skúšanie, čo odporúčam každému, je to skvelý čas. Tieto boli najviac sexy, ale boli zároveň príliš ľahké a šlapala som po nich. No, tieto by som si dala asi v zime, ako taká zimná vila, ale tie som si nevybrala. Ja som si vybrala jedný z Blond Brunet a moja maminka hneď vedela, ktoré si mám dať. Ale vďaka Bohu máme rovnaký vkus, takže sme sa zhodli a ona si užívala ten skvelý moment mama a dcéra v svadobnom salóne. Ja prečo by som mala byť nervózna? Tak daj vedieť, ktoré by si mi vybrala ty.